Vítajte pri sledovaní správ Východoslovenskej televízie. Pozrime sa, čo priniesol 2. januárový týždeň. Poslanci Prešovského krajského parlamentu odobrili prijatie návratnej bezúročnej finančnej výpomoci. Od mája minulého roka platí novela zákona o pozemných komunikáciách, kde pre mestá a obce vyplývajú kompetencie. Cyklisti ozdobení rôznymi vianočnými dekoráciami rozsvietili Prešov. Basketbalistky Young Angels Košice nastúpili na 2 stretnutia. Obec Fekyšovce z okresu Sobrance sa zo dňa na deň preslávila neslávne slávnym videom. Starostka obce svojim správaním k poslancom pobúrila internet. Na internete sa objavil viac ako dvojhodinový záznam z ustanovujúceho rokovania obecného zastupiteľstva z Fekyšoviec, no na celé video upozornila facebooková stránka Zomri, ktorá zverejnila 12-minútový zostrih najzaujímavejších situácií. Nech sa páči. Ja si nežiaľ mám byť publikovaná. Môžete s nima ich poslancov, ale mňa nie. Video na internete vyvolalo búrlivé diskusie. Starostku Miloslavu Fedorovú zo strany Smer SD zvolili občania opätovne. Vyhrala s tesným náskokom o 9 hlasov, predbehla protikandidáta. Obec vedie od roku 2006. My sme sa snažili spojiť so starostkou. Prepačte, po telefóne nebudem rozprávať. Počas natáčania tejto reportáže má zostrih na Facebooku viac ako 1 milión sliadnutí a takmer 17 tisíc zdieľaní. Podľa diskutujúcich starostka obce porušila viacero pravidiel zasadnutia, preto sme k tejto veci oslovili aj právničku. Myslím si, že pani starostka bohužiaľ v celom rozsahu porušila jednak zákon o obecnom zriadení a tiež predpokladám, že aj rokovací poriadok, aj keď bohužiaľ musím povedať, že som sa k nemu ani nedopátrala, lebo tiež som si pozerala, ma to zaujalo veľmi táto téma. Myslím, že už na začiatku ako nútila tých poslancov novozvolených k tomu, aby spievali hymnu, čo je absolútne v rozpore s čímkoľvek, nič im to neukladá, žiaden zákon. Pani starostka si zjavne neuvedomuje, že ona je úplne v rovnocennom postavení s tými poslancami, čiže lebo vlastne zákon o obecnom zriadení hovorí, že na jednej strane je tu starosta a obecné zastupiteľstvo, ktoré majú rovnocenné postavenie, len ona je vykonávateľom toho, čo príjme obecné zastupiteľstvo. Tým ona, že porušila hneď na začiatku jednak zákon a zrejme aj rokovací ich poriadok, tak hneď stratila možnosť viesť zastupiteľstvo a mal sa toho ujať nejaký poslanec, ktorého by oni poverili. O obci Fekyšovce do dnešného dňa vedel málo kto. Od zverejnenia tohto videa je nedostupný web obce a vyhľadávanie termínu Fekyšovce v Google štatistikách len za posledných 24 hodín rapídne vystrelilo. Pre Východoslovenskú televíziu Diana Gábriková. Poslanci Prešovského krajského parlamentu odobrili prijatie návratnej bezúročnej finančnej výpomoci od vlády Slovenskej republiky. Milióny eur pôjdu na rekonštrukciu ciest 2. a 3. triedy. Vláda Slovenskej republiky schválila Prešovskému kraju bezúročnú finančnú pôžičku vo výške 12 miliónov eur na rekonštrukciu ciest 2. a 3. triedy. Krajský parlament prijatie výpomoci schválil v decembri. Pôžičku bude splácať 10 pravidelnými splátkami v období rokov 2021 až 2030. Je to pre nás strategická oblasť, keďže naozaj prioritou pre obyvateľov Prešovského samosprávneho kraja, nie pre poslancov, nie pre predsedu, ale pre obyvateľov je obnova cestnej siete. S touto prioritou sa stotožnilo aj vedenie kraja a samozrejme aj poslanci. Prijímame túto pôžičku a chceme dať do poriadku cesty 2. a 3. triedy. Peniaze budú prednostne použité na opravu ciest v havarijnom stave, ktorých je momentálne okolo 60 až 70 kilometrov a potom cesty v nevyhovujúcom stave. Ak sa nám toto podarí, tak zvýšime bezpečnosť na našich cestách, ale aj ľahšiu dostupnosť ľudí z regiónov, či už do okresných miest alebo do krajského mesta. Na zozname komunikácií v zlom stave je napríklad cesta 2. triedy od Štrbského plesa po Poprad, ale aj cesta 3. triedy v Radvaní nad Laborcom v okrese Humenné. V nevyhovujúcom stave sú aj cesty v okrese Bardejov. Aktuálne je veľmi veľa, možno nejakých 20 úsekov, ktoré sa musia urobiť v celej šírke vozovky. To znamená nielen jednotlivými opravami záplat, ale treba ich robiť naozaj kompletným sfrezovaním a natiahnutím nového asfaltového povrchu. Sú to úseky Kochanovce, Koprivnica, veľký problém je v Kožanoch. Kraj má v úmysle v roku 2019 minúť na opravy ciest dokopy 60 miliónov eur. Časť týchto prostriedkov je z IROPu, časť prostriedkov je myslím z Interregu
a časť prostriedkov je z návratnej pôžičky alebo finančnej výpomoci z vlády. 60 miliónov eur, ktoré Prešovský samosprávny kraj minie na opravu týchto ciest, predovšetkým havarijných a nevyhovujúcich úsekov, je pomerne veľká časť z toho, čo potrebujeme. Na základe pôžičky by sa mali rýchlejšie odstrániť nevyhovujúce a havarijné stavy na cestách s najvyššou intenzitou dopravy, čím by sa mala zvýšiť bezpečnosť cestnej premávky. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová. Od mája minulého roka platí novela zákona o pozemných komunikáciách, kde pre mestá a obce vyplývajú kompetencie, ale aj zodpovednosť za údržbu chodníkov a ciest. V praxi to znamená, že už nemusíte odpratávať sneh spred vašich domov či bytoviek. Či to zvládnú zamestnanci technických služieb alebo ľudia na verejnoprospešných službách, je dnes otázne. Samospráva miest či obcí nemusí mať dostatočnú kapacitu pracovníkov na to, aby to všetko zvládla. Je to, by som povedal, veľmi zlý zákon. Pre obce. Nakoľko aj v našej obci je miera nezamestnanosti veľmi nízka, nemáme ľudí na VPP, nemáme s kým to robiť. Napríklad u nás máme dvoch pracovníkov z úradu práce, ktorí robia na projekt a s tými dvoma ľuďmi musím odhádzať všetko sneh. Primátori či starostovia sa tak budú spoliehať na to, že mnohí z občanov odpratávanie snehu budú aj naďalej považovať za svoju povinnosť. Ja si to urobím sám. To je moja vec osobná. Viacerí z kompetentných tvrdia, že upratať všetky chodníky k spokojnosti vedenia miest a občanov túto zimu nie je možné. V budúcnosti budú potrebné investície do mechanizmov, navýšenie ľudských kapacít a aj vypísanie nových súťaží na dodávateľov. Mesto Trebišov má aktuálne k dispozícii na zimnú údržbu 300 tón posypového materiálu a v rámci personálneho zabezpečenia mesto Trebišov dokáže poskytnúť na práce súvisiace s odhŕňaním snehu a zabezpečením vyčistenia mestských komunikácií 100 pracovníkov. Pretože nemáme ľudí, je problém, musíme objednávať si stroje od súkromníkov alebo z okresnej správy ciest. A toto stojí nemalé peniaze vôbec. Združenie miest a obcí Slovenska tvrdí, že tento zákon je v praxi nevykonateľný. Okrem iného aj preto, že dáva povinnosť celoplošnej zimnej údržby ciest či schodnosť chodníkov, čo nie je možné zabezpečiť na všetkých miestach a v rovnakom čase. My už dnes máme signály z miest a obcí prostredníctvom regionálnych snehov, ktoré momentálne už prebiehajú v území, kde jednoducho starostov a primátorov iniciovať zmeny tejto legislatívy a predpokladáme, že tých podnetov z územia bude tak veľa, že práve zmena tejto legislatívy bude jednou z priorít majového snemu z MOSu. Pre Východoslovenskú televíziu Peter Ferko. Cyklisti ozdobení rôznymi vianočnými dekoráciami rozsvietili Prešov. Urobili tak v rámci podujatia Cyklométa, ktoré poukazuje na nutnosť byť na bicykli akokoľvek osvetlený. Na Troch kráľoch sa cyklisti s desiatkami ozdôb a vyzdobenými bicyklami vydali na cestu Prešovom. V rámci podujatia Cyklométa sa ulicami mesta previezlo približne 50 cyklistov. Organizátorka Renáta Kmecová prezradila, že išlo už o štvrtý ročník podujatia, ktoré sama vymyslela. Som zistila, že už idem do práce, je tma, idem z práce, je tma, že je veľmi dôležité mať tie svetielka, niekedy sa vám vybije svetielko a zistíte, že je to dosť ťažké takto sa pohybovať na bicykli po meste. Tak toto vzniklo, tak mi to napadlo, že Vianoce, svetielka, bicykle, zábava. Cyklométa pripomína možnosť používania bicykla počas celého roka. Máme upozorniť vlastne aj vodičov, že aj v zime sa bicykluje. Cyklistov chceme upozorniť takisto, že je veľmi dôležité byť osvetlený, to znamená, že preto to máme aj v tomto období, kedy vlastne sú ešte vysvietené mesta, sú Vianoce, všetci majú doma vianočné svetielka, niektorí možno už balia stromčeky, tak si ich môžu dať na seba a takýmto spôsobom upozorniť vlastne na bezpečnosť na cestách. Cyklométy sa pravidelne zúčastňujú aj traja králi na bicykloch a spievajú koledy. Ježišku, miláčku, posadím ťa na bicykel. Dofúkajme svoje duše, za svetielkom poďme, vyrazíme. Bola to prerobená verzia pesničky Poďme vrátia do Betléma,
kedy sme si vlastne vytvorili tri svoje vlastné slohy, ktoré sa vlastne tematicky hodia k tejto akcii, aj k zime, aj celkovo k tomuto. A na to, že sme to improvizovali narýchlo a veľmi rýchlo, tak nám to parádne vyšlo. Cyklisti tento rok jazdili po snehu a neodradila ich ani teplota okolo nuly. Išlo sa nám celkom dobre, keďže už cestári asi dneska neobedovali doma všetci, niektorí sa vydali aj robiť niečo, čo trebalo. Takže to oceňujeme veľmi a celkom pôjde, sme tu všetci zdraví, nikomu sa nič nestalo. Atmosféra je taká snehová, veľmi pekná. Minulý rok sme sneh nemali, takže teraz je to o to krajšie. Podujatie skrášlilo večernú atmosféru mesta a ukázalo, že bicyklovať sa dá aj v zimnom období. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová. Brutálna bitka len 15-ročných dievčat. Slovenským internetom otriaslo video, na ktorom sa mladé Košičanky pred divákmi surovo kopali a udierali pesťami. Brutálna bitka dvoch dievčat sa odohrávala priamo na tomto mieste. Mládež si ju dokonca natáčala na svoje smartfóny. Na Instagrame sa mládež chválila týmito fotkami. Mladé Košičanky použili rôzne kopance a údery. To všetko však pozorovala skupinka ľudí, ktorí si za túto bitku dokonca zaplatili 20 eurami. No, takéto zapasenie alebo to zapazenie za peniaze, stavkovanie nám znova dané, lebo je to určitý stupeň zrušenia. Aktivuje sa nám amygdala, určité emočné centra v mozgu, ktoré zabezpečujú takú ako keby okamžitú úľavu a odmenu za to, že my tak tipujeme, stavkujeme, čakáme určité dobrodružstvo, ktoré sa deje tým pred nami a nie nám samým. Nie my sami dostávame možno tie kopance a facky. A tam je možno taký zástupný objekt, že nám to istým spôsobom ako keby uľahčuje sa v tej situácii tak cítiť komfortne. Išlo o organizovanú bitku, ktorá bola natoľko premyslená, že jej súčasťou bol tzv. Vyraďovací pavúk. Dievča, ktoré vyšlo ako porazené, malo vraj uraziť jednu z víťaziek. Zaražajúci je vek zápasiacich dievčat. Jedna z nich by mala mať iba 12 rokov, druhá by mala byť o 3 roky staršia. Také adrenalinové zažitie toho boja tam vlastne znižuje tú korekciu realitou a to, aby my sme zvažovali tie dôsledky svojho činu práve v tom akte. Možno už potom, keď trošku ochladnú tie emócie, keď si uvedomia, čo to všetko sa mohlo stať, tak sú k tomu prístupné a kritické. Ale v tom záchvate boja je to naozaj ako keby súťaž, ako niečo ide nám o prežitie a chceme byť tí najlepší, tam sa znižuje aj ten prach citlivosti, bolestivosti, aj zvažovania racionálnych dôsledkov. Na sociálnej sieti si mládež stavkovala na to, ktorá z dievčat bitku vyhrá. Polícia Slovenskej republiky na svojom facebookovom profile oznámila, že o prípade vie a rieši ho. Vec preveruje ako podozrenie z trestného činu výtržníctva. Pre Východoslovenskú televíziu Nikoleta Ferková. V Košiciach sme počas uplynulého víkendu sledovali v Angels Arene turnaj základnej časti EVBL, na ktorom basketbalistky Young Angels Košice nastúpili na dve stretnutia. V sobotu si sily zmerali s bieloruským Olympiak Rodno a v nedeľu nastúpili proti švédskému súperovi A3 Basket Umea. Košičanky si v prvom stretnutí proti bieloruskému súperovi Olympiak Rodno, z ktorého svoje naše obrázky vypracovali v úvode duelu 5-bodový náskok, no rýchlo oni prišli a bieloruské družstvo si uchmatlo prvú štvrtinu pre seba v pomere 16-20. Druhá časť hry bola vyrovnanejšia, domáce hráčky Young Angels si v nej nakoniec siahli náskok súperiek o 1 bod, takže po prvom polčase prehrávali Košičanky 34-37. Začiatok druhého polčasu bol v rukách súperiek, náskok rýchlo natiahli na 9 bodov a tretia štvrtka nakoniec skončila za stavu 45-59 pre hostí. V poslednej perióde si Young Angels schopili a opäť dokázali Grodnu vzdorovať, no napriek tomu súperkám podľahli 67-78. Myslím, že to bol dobrý zápas pre nás a jednoznačne sme prehrali pod košom tento súboj, kde sme si povedali viacero veci, ktoré sme nedodržali, ale taký je šport a ja som rád, že sme to nakoniec nevzdali až do konca. Sme hrali s malou zostavou a snažili sme sa bojovať a to im je kúšti. Ako konštatovala trénerka Zuzana Žirková, v tomto zápase rozhodli jednoduché ba a žiacké chyby, ale dievčatá nabrali množstvo cenných skúseností. Jednoduchými žiackými až žiackými chybami, myslím si, že tam boli nejaké umyselné fauly, ľahké doskoky, že sme im dávali druhé šance a my miesto toho, oni hrali v 8, aby sme ich trošku hrali rýchlejšie, to čo som im nabadala a hrali agresívnejšie, tak v podstate sme sa prispôsobili ich tempu a to nás možno dneska stalo víťazstvo. Bol to pre nás veľmi dôležitý zápas a vlastne nemali sme čo strátiť, čo sme do neho s tým, že chceme vyhrať, takže sme začali deň od prvej veľký zápas, čo sa nám to zdarilo.
aj keď sme hrali rýchlo a dodržiavali pravidla, ktoré sme si stanovili na začiatku, tak nám to aj fungovalo, ale na začiatku už nás doničili superi veľkými strelami, čo dávali, čo sme nedostupovali po hráčkám, dávali nám trojky a vlastne to už ťahalo. V nedeľu nastúpili Young Angels proti švédskej Umea a nezačali vôbec dobre. Behom necelých 5 minút prehrávali o 10 bodov 15-5. Úvodnú periódu slovenský zástupca nakoniec prehral v pomere 22-12. Tá druhá síce začala trojbodovou strelou švédskeho tímu, ale celkovo bola v podaní Košičaniek výborná. Bodový rozdiel výrazne stiahli a na veľkú prestávku sa išlo za stavu 36-34. Druhý polčas začal pomerne vyrovnaný, náskok súperiek sa menil, ale hlavne domáci nedokázali skóre zrovnať. Pred poslednou štvrtinou viedli basketbalistky Umea o 6 bodov. V záverečnom dejstve uspelo o 3 body opäť družstvo Umea a celkovo vyhralo záverečné stretnutie turnaja 74-65. Účinkovanie Young Angels na európskej scéne sa však nekončí. Už tento mesiac odohrajú zápasy v rakúskom Graci a doma privítajú Brno. Hrá sa stredoeurópska liga, v ktorej majú po suverénnom domácom triumfe nad rakúskym súperom veľmi slušnú šancu na postup do Final Four. Viete o niečom, čo sa okolo vás deje? Nie je vám to ľahostajné a chcete, aby o tom vedeli aj ostatní? Tak neváhajte, kontaktujte našu televíziu a my to pôjdeme natočiť. Sme tu, aby sme vám poskytli objektívne správy z celého východného Slovenska. Pošlite nám tipy a námety na studio@východoslovenska.tv. Na začiatku nového roka sa v metropole Šariša stretli hádzanárske nádeje z 9 krajín. Na 13. ročníku turnaja Hammelford Sport Cup štartovalo dokopy 74 tímov. Silnej konkurencii sa darilo aj domácim hádzanárom Tatrana Prešov a hádzanárkam Ežeška SLŠ Prešov. Na začiatku nového roka v Prešove už tradične prebiehal medzinárodný hádzanársky turnaj mládeže Hammelford Sport Cup. V troch chlapčenských a troch dievčenských kategóriách sa predstavilo 74 tímov z 9 krajín. Podujatie sa odohralo v Prešove po 13. krát. Toho roku strašne veľa sme mali poľských tímov, ale naozaj špičkových, všetko z najvyššej súťaže, takisto maďarské vynikajúce družstva, čiže samotní Balkánci, keď tu prídu zo Srbska, je to veľká kvalita. Úplný iný štýl tej hádzanej a ja si myslím, že bol veľmi kvalitný turnaj. V nabitej konkurencii boli úspešní aj hádzanári Tatrana Prešov. V kategórii U15 obsadili tretie miesto, v kategórii U17 sa tešili z prvenstva. Vyrovnané finále s ukrajinským tímom RKSC Voždovac vyhrali o jeden gól. Najlepším hráčom tejto kategórie sa stal kapitán zelenobielých Jakub Kravčák. Vyhrali sme, dodržali sme pokyny trénera, že sme si povedali všade, že vieme dobre braniť, zakladať proti útoky, ťahať druhú vlnu a to sme dodržali, vyhrali sme. Niekoľko chlapcov tu hralo tretíkrát v finále, tak sme si ho zaslúžili vyhrať, dvakrát sme ho prehrali a teraz sme ho vyhrali. Šťastie rozhodlo, naozaj, tu už nebolo veľa síl, hrali sme 7. zápas behom 3 dní, je to veľmi náročné a naozaj rozhodlo šťastie, športové šťastie sa priklonilo k nám. Darilo sa aj prešovským hádzanárkam. Klub Ežeška SLŠ Prešov triumfoval v kategórii do 13 a 17 rokov. V kategórii mladších žiačok si cenu pre najlepšiu hráčku prevzala Karolína Kupcová. Je to pre mňa dosť veľký úspech, aj veľmi sa z toho teším, ale dosť mi k tomu pomohli aj babi, lebo bez nich si som to nedala. Máme super kolektív, takže naozaj aj držali sme spolu aj všetko, čiže veľmi dobre. V zápoleniach 13-ročných hádzanárov sa strelecky najviac darilo Jánovi Kristianovi Krokovi z Bardiova. Jeho tým obsadil na turnaji tretie miesto. Hralo sa mi veľmi dobre, bola tu perfektná atmosféra. Hrali sme dokopy asi 5 zápasov. Z toho sme asi dva prehrali. Proti božskému týmu bol najlepší proste. Tam mi išlo spoza deviatek strely, samé vinkle proste som dával, darilo sa mi tam dosť. Pre východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová. V šarišskom derby Bardejov versus Prešov sa z víťazstva tešili hostia. Šarišania vyhrali tesne 3-2. Víťazný gól prišiel v poslednej minúte. Hneď v prvom zápase nového roka videli bardejovskí priaznivci futsalu šarišské derby. Plný bodový zisk si pripísali hostia Prešov z dola Bardejov 3-2. Prvý polčas bol vyrovnaný, no šance dokázali premeniť iba šarišania. Po góloch Martona a Beliša išli do dvojgólového vedenia. Druhé dejstvo patrilo domácim, ktorých tlak vyústil do vyrovnania. Šťastie sa napokon priklonilo na stranu Prešova, keď Rudolf Beliš minútu pred koncom prekonal brankára Bardejova. Prišli sme tu zabojovať o dobrý výsledok, ktorý sám som prekvapený, že sa nám podaril. Super bol podľa mňa kvalitnejší ako my, bol hral lepší futbal, my sme sa snažili hrať futsal a bojovať do konca, čo sa nám prakticky vyplatilo. Sú to
veľmi ťažké 3 body, ktoré si odtiaľto vezieme. Všetci fanúšici aj ľudia, čo prišli do haly, museli vidieť, že šťastička trošku stalo na strane Prešova dnes. Škoda, že sa to nepodarilo, no, ale dali sme svoje šance, oni svoje šance premenili. Bardejovčania mali pred zápasom záľusk na výhru. Po tesnej prehre odchádzali z palubovky smutní. Naladení sme boli, pretože sme chceli získať aj z predošlých zápasov vonku body u Menom a Poprade, čo sa nám nepodarilo, čiže doma sme chceli určite bodovať. Ani tu sa to nepodarilo nakoniec, ale neviem, za výkon aj mužstvo celého si myslím, že sme si aj zaslúžili vyhrať. Prešov si víťazstvom nad Bardejovom upevnil vedenie v tabuľke. Sme radi, že sme vyhrali 4. krát v rade, prakticky 5. krát aj s tým poharovým zápasom a dúfam, že to bude takto pokračovať aj naďalej. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová. Futbalistom Partizána Bardejov začala zimná príprava pred náročnou jarnou časťou. Na prvom zraze sa trénerovi Romanovi Bertovi hlásilo 18 hráčov. V kádri nastalo niekoľko zmien. Petica hráčov odišla a rovnako 5 futbalisti tým Partizána posilnili. Futbalisti Partizána Bardejov sa stretli prvýkrát v roku 2019, v pondelok 7. januára, aby začali spoločnú prípravu na jarnú časť druhej ligy. Červeno-modrí majú v prípravnom období pred sebou 13 zápasov s poľskými, maďarskými, slovenskými mužstvami a jedným ukrajinským tímom. Prvý týždeň budeme pracovať v domácich podmienkach, budú aj dvojfázové tréningy. Od pondelka od 14. ideme na týždeň do Bardejovských kúpeľ. S tým, že sústredenie zakončíme prípravným zápasom s poľským tímom z Krosna. Na úvodnom zraze Partizána Bardejov sa stretlo 18 hráčov. V kádri nastalo viacero zmien. Vedenie klubu už neráta s peticou hráčov Romulo Santos, Sarky, Sivahla, Haladej a Dominik Lukáč. Prišli noví hráči, traja hráči z Tatrna Prešov, Bartek, Micherda a Kerestež a starý známy pre bardejovský futbal Slavo Kica sa vrátil z Popradu. V priebehu týždňa sa do prípravy zapoja aj Marko Milunovič, Mikita Ročev a niekoľko odchovancov. Počas jesennej časti Bardejov nenaplnil očakávania. V tabuľke sa nachádza až na 14. pozícii. V jarnej časti bude chcieť zlepšiť výsledky a v tabuľke poskočiť vyššie. Cieľ je jasný určite, aby sa Bardejove hrala aj budúcu sezónu druhá liga. A my ako vedenie sme k tomu urobili, alebo aj pár krokov, aby sme troška aj ten káder obmenili. V novembri minulého roka sa v Bardejove uskutočnilo stretnutie s potenciálnym sponzorom z Poľska, ktorý by mohol vstúpiť do klubu. Ako je to s jeho príchodom? Naďalej jednáme so sponzorom. Viete, k tomu sa ešte nechcem nejak bližšie vyjadrovať. Ja pevne verím, že v prvej polovici januára to budeme mať uzavreté a dúfam, že to dopadne pre klub dobre. Jarná časť druhej ligy sa začína 9. marca. Partizán by sa mal stretnúť doma so Šamorínom. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová. Bazéne Košickej mestskej krytej plavárne počas prvých januárových dní nového roka odohrali vodné polistky turné pod názvom Olympia Cup of Three Kings, na ktorom si zahral účastník tohtoročnej vodnopólovej Euroligy SG Olympia Košice, slovenská ženská reprezentácia a dvaja zahraniční účastníci, maďarský Eger a účastník talianskej Ancony. Hralo sa systémom každý s každým a pohár pre najlepší tým si odniesol maďarský tým z Egeru. Ten zaznamenal v Košiciach 3 suverené výhry a na druhom mieste skončila talianska Ancona, ktorá si poradila s Olympiou v dobrom zápase, z ktorého sú naše obrázky a aj s našou reprezentáciou, ale nestačila na Eger. Košice sú veľmi pekné mesto a hlavne teraz, keď to tak pekne nasnežilo, pre nás je to ešte krajší zážitok, lebo u nás sneh nie je tak často. Veľmi pekne sa chcem poďakovať Olympii za pozvanie na turnaj a domov si odnášame pekné zážitky z Košíc. Sympatický tréner Ancony Milko Pače zaželal krátko pred odchodom domov Olympii veľa šťastia v historickej nadchádzajúcej premiére Olympie v prestížnej Eurolige, ktorá sa hrá v Metropole Východu 24. až 27. januára a aj preto bol tento trojkráľový turnaj veľmi cenný. Ja som veľmi rád, že ten turnaj sa nám podarilo usporiadať. Sme len na začiatku. Treba povedať, že sme začali prípravu 28. decembra. V podstate sme v kondícii, chodíme do posilňovne, plavecké tréningy máme, takže to vidieť na dievčatách, že sú unavené, ešte nemajú tú výbušnosť, ale výborný, super nás preverili. Nedostatky samozrejme budeme snažiť odstrániť. V tom období celkom som spokojný s momentami. Chýbajú tie preslovky, poviem otvorene, som čakal, že trošku lepšie zahráme a dosť veľa zlých
vyhrávok máme, ale to väčšine má, to je kvôli tomu aj, že v podstate ešte není tá výbušnosť. Pred dievčatami je množstvo roboty, aby sa prezentovali v najsledovanejšej súťaži čo najlepšie. A tak takáto previerka padla isto vhod, čo potvrdila aj opora SG Olympia Daniela Vomastková. No, myslím si, že nás previeril hlavne psychicky, spíš než fyzicky, ale bylo to vážne náročný. Určite príprava dobrá. Vlastne Itálie, Maďarsko, proste podobná liga, proti ktorej budeme, no, trošku podobná, proti ktorým budeme hrať tú Európskou ligu a myslím si, že to bola dobrá príprava. Spokojnosť s vydareným turnajom vyjadril aj manažer Olympie Ľubomír Tóth. Mali sme tu dobré družstva, hralo sa dobré vodné polo, tento posledný zápas mal svoje čaro, hlavne to, čo sme očakávali, tak tento turnaj priniesol pre náš klub. Dievčatá by mali z toho stresu trošku opadnúť, mali tu dobré týmy, takže už koncom januára ešte popri tých ďalších zápasoch, ktoré tam máme, ale tu hlavne v domácom prostredí už by mali byť pripravené na takéto ihrisko. Manažer Olympie po nedávnom mikulášskom turnaji avizoval snahu organizovať medzinárodne obsadené turnaje pri každom významnom sviatku a ten prvý tohtoročný na seba nenechal dlho čakať a bude pokračovať ďalej, takže sa máme na čo tešiť. My tieto turnaje začíname organizovať a chceme ich preniesť do pozície tradícií, čiže ročne minimálne 4 medzinárodné turnaje a každý rok by sa malo začínať v tomto období medzisviatkovom turnajom Olympia Cup of Greetings. Vodnopolová Euroliga koncom januára už klope na dvere. Program bude nabitý. V budúci týždeň cestujeme do Maďarska, kde sa stretneme s reprezentáciou Srbska, reprezentáciou Chorvátska, takisto s maďarským veľmi silným klubom Senteš. Potom je krátka pauza, ešte doľaďovanie, no a vrcholí to bude ligou, Európskou ligou koncom januára. Vodným polom sa naše spravodajstvo končí. Pekné sledovanie aj naďalej. Dovidenia.